A opäť sú tu očné klamy. Veľmi sa teším, lebo toto video je zaujímavé a som tu spolu s kaktusíkom. A dnes to budú úplne megastické očné klamy, takže poďme sa na nich hneď pozrieť. 3, 2, 1, go! Môžete sa zasústrediť na tento obrázok a snažte sa pozerať do stredného bodu. Mali by ste sa na neho pozerať približne 10 sekúnd a potom uvidíte, čo sa bude diať. A v tomto momente môžete vidieť, že bytovky sú vlastne farebné. Ale v skutočnosti je obrázok len biely, pretože keď sa pozriete na iné miesto, zobrazí sa vám na bielo. Ďalšou zaujímavosťou je, že spojením osmičky a štvorky vedia vzniknúť všetky čísla. Na obrázku môžeš vidieť anglicky napísané slovo víťazstvo, ale aj porážka. Čo teda vidíš ty? Pozerajte sa napravo na čiernu bodku a keď sa na ňu dlhšie zapozeráte, bude sa vám zdať pás naľavo. Aký si modrý? Keď sa znova pozriem na pás, tak sa mi zdá sivý. Vôbec tomu nechápem. Možno ani vy. Ďalšie obrázky sú vlastne zdaním pohybujúce, ale v skutočnosti sa nepohybujú. Náš mozog ich len tak registruje. A opäť nejaký pohybujúci sa obrázok, tento je veľmi zaujímavý. Teda aspoň podľa mňa. A ešte tu máme posledný pohybujúci sa obrázok a to je bicykel. Ten je asi najpohybujúcejší sa obrázok. Táto ženská tvár sa zdá vcelku normálna, ale keď ju otočíme, niečo nesedí. Ide mačka smerom dole schodmi alebo smerom hore schodmi? Toto je fakt zaujímavý očný klam a som zvedavá, čo si myslíte vy. Vidíte koňa alebo žabu? Alebo dokonca oboje? Tento očný klam sa nazýva rožný dom. Je tento roh vypuklý von alebo skôr je to vnútorný roh? Zakryjte dlaňou hornú polovicu a bude to vonkajší roh. Ak však zakryjete spodnú polovicu, tak to bude vnútorný roh. Dúfam, že chápete, ale myslím, že ste inteligentní a pochopíte to. Pozerajte sa na červenú bodku v strede približne 30 sekúnd. Keď odvrátite zrak na bielu stenu, tak uvidíte farebné dievča. Tak ešte pozeráme ďalej. Dúfam, že sa vám očné klamy veľmi páčia, pretože mne sa to fakt páči a je to zaujímavé a myslím si, že vás to baví. A čo ste dneska raňajkovali alebo večerali? Takže môžete sa pozrieť na stenu. Vidíte to? Vidíte na obrázku tvár muža alebo stojacu ženu. Koľko skutočných hrotov majú tieto vidly? 1, 2 alebo dokonca 3? Ja to ako si neviem zrátať. Ale môžete mi napísať dole do komentáru, čo si myslíte vy. A znovu tu máme taký nejednoznačný obrázok. Vidíte na obrázku tvár starej ženy alebo mladé dievča. Ak sa budete pozerať do stredu obrázku, začne sa vám biely kruh zväčšovať a postupne bude väčší a väčší, až by mal byť celý obrázok takmer biely. Teraz nasleduje zo pár pohybujúcich sa očných klamov. Tieto obrázky sa v skutočnosti nehýbu, ale náš mozog to vníma tak, že sa hýbu. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite hodiť like dole do komentárov. Mi môžete napísať, ktorý z tých očných klamov sa vám páčil najviac alebo bol najlepší podľa vás. A nezabudnite toto video poslať vašim kamarátom, pretože to mi najviac pomôže. A keď ho budete zdieľať, to bude super. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Mám vás rada. Ahojte.